Produkcia odpadu u nás rastie každým rokom. So zberovou spoločnosťou mesto nemá dobré skúsenosti, pretože fakturuje podľa objemu zberných nádob. Toto sa však čoskoro zmení. Ako náhle mesto zakúpi váhu, tak sa bude všetok odpad, to znamená aj zmesový komunálny odpad, aj separovaný odpad, sa bude vážiť na našej vlastnej certifikovanej váhe. A všetok odpad odvážený na základe vážnych lístkov bude fakturovaný potom zberovej spoločnosti, čo si myslím, že asi najviac košer. Základným kameňom v hierarchii odpadového hospodárstva je predchádzanie vzniku odpadu. V praxi to však nie je vždy možné. No menej vytvoreného odpadu oceňuje okrem životného prostredia aj naša peňaženka. Cenu odpadu znižuje hlavne separácia. Tým by som chcel aj na obyvateľov apelovať, aby čím viacej separovali, pretože čím vyššie percento separácie zmesového odpadu bude v meste, tak tým menej toho zmesového bude a tým tie ceny pôjdu nižšie, pretože ako hovorím, už teraz to budeme vážiť a nepôjde to na objem nádob. Niektoré mesta to už robia na Slovensku, nie je to lacná záležitosť, ale ak si to preráťate, ako tie ceny za zvoz odpadu a likvidáciu odpadu idú hore každým rokom, tak určite to pomôže mestu. Bolo schválené rozpočtové opatrenie mestským zastupiteľstvom, to znamená, už je to vo fáze verejného obstarávania, váha by mala byť 12 metrov dlhá, úrovňová mostová váha, ktorá bude vážiť do 30 tón. To znamená, zvozové auta prídu, Na zberný dvor, to je dvor technických služieb, tam bude inštalovaná váha, odváža sa prázdne a pri odchode z Moldavy odváža sa plné, takže budeme presne vedieť, koľko kil odpadu odviezli. Váha na váženie odpadu bude stáť do 30 000 eur s montážou, certifikovaním a ostatnými zariadeniami. Zemné práce budú financované zvlášť. Treba čím viacej separovať teraz. Budeme dávať v júni ešte, keď sa nám podarí do konca júna, k bytovkám nádoby na bioodpad. Bioodpad to znamená, bude tam pekná nálepka na tom, budete vidieť, to znamená všetok odpad, ktoré sa v domácnosti nájde, zelené vetvičky, listie, tráva, šupky zo zemiakov, šupky z ovocia, zo zeleniny. Všetko, čo je nevarené.